Čaute, vítajte pri dnešnom videjku a dneska to bude taký vlog, alebo že get my life back together. Inak toto, ja som dneska ráno proste sa chcela napiť a ja som sa skoro, že to fľašou celá obliala, hej. Takže super. Dneska som po dlhšom čase stávala skôr. Konkrétne som mala v pláne vstávať o 4:00 a bolo to ťažké, bolo to fakt ťažké vstať. Mala som fakt chuť si len posunúť budík a spať ďalej. Každopádne, ak môžete nejaké zmeny, tak mám nechty, ktoré mi robila moja najlepšia kamoška, za ktoré sú strašne pekné. A taktiež som ostrihaná. Ale úplne ten letný vibe. Ja som proste zapla rádio a zrazu toto je taká, že no, tak to jasné, že bude riadna pecka. Tak. Ja si pamätám, že dneska ráno, keď som vstávala, alebo teda keď som sa postavila, aby som išla vypnúť budík, tak som si tak hovorila, že posuniem si to. A ja som si ho fakt posunula. Lahla som si naspäť, ale hovorila som si, že veď ja som vedela, že to ráno bude tak ťažké, že proste každé ráno si budem hovoriť, že to posunú ten budík a takéto veci. A po nejakých 10 minútach ja som nešla spať, ja som na tom proste stále rozmýšľala. A konečne vtedy som sa nejako nakopla, že pôjdem. Stala som a išla som. No ja som to celý video chcela posunúť na zajtra. Ale som rada, že som to neurobila. Remember the days we were young, wild and free. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out. V mojej taške mám teraz na prax taký folder, alebo ako to nazvať. No a ja som to tak trošku zabudla poukladať do správnych obalov a takto. Takže namiesto neviem nejakého takéhoto mám taký, lebo tam mám všetky blbosti proste ako papiere a tak. A mám to dneska odovzdať. A nestiahla som to proste poukladať tak, ako to má byť. To znamená, že ja mám tašku preplnenú len kvôli tomu, že som toto zabudla urobiť. Ja sa na to fakt teším, keď to budem v škole proste ukladať a všetko. No nie, ja som rada, že už praxu budem mať hotovo dneska. A ešte dneska si hádam uzatvoriť aj psychológiu. A dúfam, že aj ďalšie predmety, takže tak. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help it. I'm so Písali sme test a myslím, že dobré, takže uvidím. Takže sem sa chytila, ktorý ide 13 minút 12. A som celkom dosť ďaleko a to test tam normálne trvá 15 minút. Takže neviem, ako to chcem stihnúť, každopádne ja to stihnem, ja si verím. Dúfam. You're so perfect. Hope you know that you got
domov, ideme teraz taký menší snack. No a potom budem tak vonku asi v záhrade, možno niečo natočím. No, momentálne idem do obchodu, lebo come with me shopping. Ale nie, idem proste do obchodu, lebo mi chýbajú banány. A ešte začal idem kúpiť nejaké mäso vykostené, dačo také. Fú, ja už cítim, ako sa to blíži. Proste teraz len tak v šľapkách, úplne len taký topík a mne horúco brutálne. Dobre, úplne som zabudla čokoľvek natáčať, každopádne mám tie potrebné veci. Takže robím pre všetkých večeru, hej. Dajme tomu, že to bude večera, alebo taká, už 7 hodín. Aj keď dneska som neurobila všetko, čo som chcela a nie som si úplne istá, že všetko je v tom vlogu, čo všetko som natáčala z dnešného dňa. Každopádne som rada, že som začala aspoň s tým skorším stávaním a už je teraz, neviem, bolo 7 hodín a keďže včera som išla spať tak nejako pred 8, tak teraz by som si chcela robiť takú večernú rutínu, dajme tomu. Každopádne, jednu vec, čo by som ešte fakt mohla urobiť, je upratať si toto, lebo ja to mám takto niekoľko dní a ja som to už mala v pláne upratať o mnoho skôr a teraz by sa to vlastne celé tak aj hodilo. No, keď som bola preč, tak sa mi zlomil necht. Ja som si ani nevšimla a ono už je fakt 8 hodín. Ok, idem si rýchlo urobiť to prádlo. To vám nejako aj natočím a potom uvidíme, čo ďalej. Skincare mám hotovú. No a teraz by som rada ukončila toto videjko. Som rada, že som po takej dlhšej dobe, dajme tomu, natáčala znova video. Mňa to strašne baví a týmto som si to fakt len utvrdila. Dúfam, že sa vám táto moja tvorba páči. Môžete mi napísať dolu do komentárov, čo sa vám tu na tomto páči, alebo čo by ste chceli vidieť odo mňa. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Majte sa, ahojte!